Bože Kriste. Teraz mačka skúma, čo môže, čo nie asi. Pes úplne ignoruje ju. Nero. No. Bude... Normálne ťa ignoruje. A? Niečo chystá. No, tak čo ty máš? To sa mi tak smiala, lebo ja som ho zavrela. A keď videla, že je zavretý, tak sa rozbehla k plotu, došla k plotu a on tam mal čumák pri plote a ona tiež a oni chávali sa. Tu čoraz bližšie k sebe. Ale on čo robí tiež? Búchla doňho. Ale potom si budeš myslieť, že to nezvládne a že si môže dovoliť a potom nás po nej chňapne. Rafne po nej, no. Prestane ho to baviť. Strašne veľa komárov bolo, musel som utekať. Prosím? Strašne veľa komárov bolo, musel som bežať. Áno. No. Ja to tak nejak necítim, že by tu bolo. Zaujímavé. Nech začne mykať chvostom pes, tak potom... A? Už? Nedá ti pokoj, Nero, tá potvrmala. Nechám otvoreného psa, pusteného. Ktoré? Nechám ho pustené, pes. No, tak ja si myslím, že ona zalezie, tak on sa tam nedostane za ňou. Tak. Si ho vyburcovala. Ale ona sa nenechá. Ona si myslí, že ona loví. Nero! Áno, si poškrabala, čo? Nero. Kde si, cica?